David Bowie spieva krásnu skladbu, ktorá sa volá Heroes, a v nej spieva o tom, že hrdinom môžete byť na jeden deň, ale aj navždy. A Vlado Zuriala bol presne takým človekom. On bol dočiast Nasti Kuzminovej prvý a jediný slovenský športovec, ktorý získal medailu na troch zimných olympijských hrách. Je dodnes jediný slovenský hokejista, ktorý má tri tituly majstra sveta. A je naozaj krásnou symbiózou, že dvaja spolubývajúci zo Saporskej zimnej olympiády 1972 majú dnes svoje zimné štadióny v Bratislave. Jeden sa volá po Ondrejovi Nepelovi a druhý po Vladovi Zurilovi. Prečo sme na tejto škole? Tak to je úplne jednoduché. Táto škola vychovala fantasticky veľa športovcov. A Vlado Zurila, podľa môjho názoru, najlepší brankár v histórii, ktorý som v živote jedine mohol sa mu rovnať Plante. To bol Kanaďan, ale asi myslím, že ani ne, lebo Vlado bol lepší. On bol pre mňa v prvom rade človek. A možno práve preto, ja som to tak nebral, možno veľa dievčat, že au, že Dzurila, alebo tak. Dobre, že tam má aj tú masku, lebo to bolo pre neho typické. A možno som sa ani veľmi o ten hokej nikdy tak nezaujímala. Ale ja som ani nebola taká manželka, že som sedela na štadióne a na každom zápase ani nič. A dokonca môj muž to aj kvitoval. Vlado Zurila bral všetko s pokorou a s obrovskou pohodou. Že on keď sedel v tej šatni a obliekal si brankársku výstroj a polovica mužstva bola napätá z toho, čo na mužstvo čaká v najbližších chvíľach, či proti Sovietskému zväzu, proti Švédom, proti Kanade, tak Vlado Zurila si z toho nič nerobil. On bol človek, z ktorého vyžaroval pokoj, pohoda a práve to sú možno aj tie základné atribúty, ktoré má dávať brankár svojmu mužstvu, okrem výkonu na ľadovej ploche. Ja som dokonca ochotný tvrdiť jednu vec, že ak by Vlado Dzurila chytal s dnešnou brankárskou výstrojou, tak by dostalo 80% menej gólov, ako ich inkasoval. Neviem si predstaviť, že takáto výstroj by bola v dnešnej dobe. Predsa sila strelby oproti histórii trošku je silnejšia, aj všetky tie vymoženosti hokejky viac dopomáhajú k tej sile strelby. A myslím si, že s týmto výstrojom by brankári došli dobití hneď po prvom zápase či tréningu. Čiže myslím si, že to by sa nedalo v dnešnej dobe. A Vlado Dzurila vedel urobiť aj party. On sa bavil hore z tribúnov a chytal puky, alebo sme trénovali a on bol v plavkách a mal vyražačku a my sme na ňo strieľali z 20 metrovej plnej bomby. On chytal v plavkách nám v tréningu suchom, ako keby to boli hrušky. Tak to som ešte u nikoho nevidel, lebo som ich zažil, tých brankárov, aj v národnom mústve, aj všade, ale bol pojitkom. On bol pojitkom nás. Tá osobnosť tam bola veľmi silná, proste on si vedel. Hovorím, ja som vás poznal ako 14-15 ročný chlapec na týždeň a zanechalo to vo mne až taký silný dojem, že vlastne od toho momentu som začal nosiť 25-ku, ktorú on nosil vtedy v Brne, kedysi. Takže do konca kariéry tá 25-ka mi ostala, takže asi to hovorí za všetko. A myslím si, že je veľmi dôležité si pripomínať takýchto hráčov, ako bol Dzurila, pretože môže byť inšpiráciou pre mladých, ale aj pre starších brankárov, ale aj hráčov, tým, čo dokázal, ako drel na sebe. Každý zápas pre ňoho bol asi významný, pretože mal v sebe nesmiernu túžbu byť prvý a najlepší. Bolo by príjemné, keby si to on prevzal sám.